Čaute, zdraví vás Matis s jeho novou sériou, novými vydaniami, novými videami, neskôr aj z Minecraftu. Novinky, samozrejme sú to predovšetkým novinky. Takže kanál Jackovci, preto Jackovci, lebo to točím s mojím kamarátom Lagisom. Čaute. Povedz nám niečo o sebe. Tak, žijem dosť blízko pri Matisovi. Sme dlhoroční kamaráti, no a sme tak rozmýšľali, nemali sme čo robiť, tak sme sa rozhodli, že budeme točiť videá. Ja som navrhol aj Minecraft, on chcel sa iba pri Pánovi prsteňov, ale Minecraft bude až neskôr, pretože má blbý notebook a bude mať nový, tak sa musíme počkať. Samozrejme. No tak poď hrať. Ideme hrať. Čo si zapneme? Zapneme si bitku. Tak, Vidíte, všetko je tu nové, takže dobre. Všetko je prejdené skoro na striebro, niečo na brutálnu, si celkom dobrý, ale teraz budeme hrať ja. Počkaj, ja idem hrať. Ja idem budem hrať ja, ty ideš na ďalšiu mapu. Dobre, takže, ideme hrať. Počkajte, dám sa do hradu, nebudem tu vonku z hradu. Takže, všetci budeme spolu asi ťažko. To by nikto neskončil. No tak daj si jedného k sebe, nie? Dáme si na ťažku. Ja to zvládnem aj sám. Nie. Takže. A zapneš si cheaty, ak ty zvykneš, nie? Nie. Dobre, takže. Ďalej. Takže. Čo teraz? Prepáčte, dosť sa ponáhľam. To video bude budeme natáčať trošku kratšie. Ale čo na tom? To nevadí. Takže, hráme. Trpaslík. Dobre. Takže teraz počkáme, to sa načíta. Typujem, že toto prehráš, lebo nie si až taký dobrý, jak si myslí. Viete, vyhral som že je najlepší. Vyhral som to na brutálnej, takto predsa nebude žiadna hračka. Či nebude, teda vlastne. Bude to hračka. Tak. Vykokci sa ty puku. Puku. Prepáčte, že sa prekrikujeme a nie je to 100%, ale toto je naše prvé video, tak sa na nás nehnevajte a nehejtujte. Už to bude jeho prvé video. No, ale ako spoločné a prosím nehejtujte, bude to už lepšie a sme začiatočníci, no tak určite nás nemôžete no už hráme, ale nás nemôžete porovnávať napríklad s takým Gogomen TV, čo je najlepší podľa mňa let's play na celom svete, no tak čo nám ideš postaviť? Sú trošku lagy, alebo to seka, alebo jak vy zvyknete hovoriť. Pretože farmu. Počkajte. Tak, dobre, postavíme si farmičku. Zatvoríme bráničku. Toto video bude pomerne krátke, toto bude iba taký úvodný diel. Takto vám to, iba aby som vám spestril trochu toto video, tak som začal hrať. Dobre, samozrejme. A neskôr samozrejme vám ukážem niečo, čo ste ešte nevideli. Napríklad bitky ste už videli dosť. Napríklad vám ukážem novú Začneme hrať kampaň. Kampaň, vojnu o prsteň. Kampaň začneme hrať. Začneme od druhej misie, kde som skončil, pretože od prvú ste už videli. A vlastne... Ešte máme nejaký čas, budú to také 10-minútové videá, lebo ten program na nahrávanie videí nemáme kúpený, takže nám dovoluje iba 10 minút. Neskôr si ho možno aj kúpime, čiže áno, keď sa vám budeme páčiť, no tak nie je problém, no. Tak rýchlo ešte niečo postaviť. Odber, lajky a to nám stačí. A povedzte, čo by sme mohli zlepšiť a my sa pokúsime. No tak vstávaj. Vstáva! No už ide. Poď sem hore. Ale dosť to máš zalagované. No mám to zalagované, no lebo je to notebook, ktorý má 512 mega, tak asi, že to asi ťažko. Ktorý má 512 mega rámku, hej. No. Čiže to nebude žiadna... Tak oproti môjmu počítaču, tak toto je naozaj šupka, len tak nahráme na jeho, sme sa tak dohodli. No, čo tu robíš za somariny? Čakám, dokým príde tento zalagovaný chlapík. Vidíte, ak beha? Spomalený záber. Čiže toto bude mať také video, ja ho potom zničím. Teda zničím vlastne, no dobre, tak ho zruším. A už idú zlí. Tak dobre, iba stavajú. Dobre, to je v pohode. Iba zo srandy.
Sranda musí byť, no vieš, porovnáte Goga, no tak ak si ženo, tak. No ale tak Ostra nebudeme veci. napodobňovať Goga, ten je Nie proste napodobňovať bez. Boba, no. Či Boba, Goga, Bobo. Neviem, dneska sme mali v škole naozaj suprový deň, bola taká sranda. Moji spolužiaci provokovali veľmi učiteľku a nebola to veľmi šťastná. No a ako sa pozerám načasovať, už nám to pomaly končí a nechceme, aby sa nám to niekde v polke seklo. No Ale tak keď sa toto nám to zruší, tak Počkaj ma, nechaj dohovoriť, ty huba jedna. No tak urobíme ďalší diel, skúsime, jak sa to bude páčiť. Asi túto bitku zrušíme, lebo si veľmi verí, určite. To bolo iba také na ukážku. aj tak No ju tak, zničí. tak sa s vami lúčime a prosíme vás, nehejtujte, napíšte, v čom Odbery, sa môžeme lajky. zlepšiť. A odber nám ešte nemusíte dávať, keď už sa vám to bude páčiť a bude to lepšie, kľudne, môžete aj teraz, môžete ako Dobre, už chcete. niekedy sa už nám to končí. Dobre, videá budeme odovzdávať tak, neviem, možno 5-dňových intervaloch, tak sa majte a sa držte, čaute. Čaute.